A ja som trénoval vykladanie techniky do kultúráku na včerajšiu svadbu. Aj včera sa tam motali, neviem, či trénovali, tak uvidíme, čo sa im podarilo natrénovať a či sa im to podarí tak, ako si želajú. V každom prípade mašinka vrčí, všetko je pripravené, poďme na to. Risa, poď do Tinder. Podarilo sa im tam, aj keď to Savičko trošku bojovali, predstavne to na tých síli